Tisztettel köszöntöm a Frankó TV nézőit, Rév Komáromból jelentkezünk, ahol a második liga, második fordulójában a Komárom 2-0-ra verte a Zsolna B-t, és hát itt van egy boldog edző, a 107-szeres szlovák válogatott rekordőr, Miro Karhan. Takže Miro, po vynikajnej penalte sa nezdalo, že by sa mužstvo zložilo, takže asi nebol zlomový moment. Tak bolo cítiť, že to mužstvo išlo trošičku dole, že nebolo také aktívne, ako by malo byť, ale nezlomilo to mužstvo úplne, hej. V druhom polčase som ich nabádal k tomu, aby sme išli vyššie, keď si to budú Žilinčania chcieť rozohrať a v podstate z toho sme profitovali a dali sme dva góly. Jasné, a našiel sa strelec z Podbrezovej, chlapček z okolia, z e-mailu, ako hodnotíš jeho výkon. Muž zápasu, samozrejme, to je kolektívny úspech, ale bola to aj, tak povedec, prvý gól určite individuálna akcia. Tak získal dobré loptu, aj keď musím povedať, že už som ho chcel striedať, že som v podstate už cez polčas rozmýšľal a povedal som si, že nie, lebo že dám ešte tomu nejakých 10-15 minút šancu a možno, že ma počul, alebo čo je škoda, že mám také plány a chvála Bohu som to neurobil, že nebol som zbrklý, dal som tomu ešte šancu a nakoniec to vyšlo. No jasne, však to pochvál aj trénerovi za 3 body, určite aj za tento moment ďakujem, že si nám to prezradil. Ja som teraz rozprával s Pilom, s Vince Pištom, bývalým reprezentantom Maďarska, ako riaditeľom, ktorým už portovým, ale rozoberali sme súpisky obok mužstiev a tam bol minimálne rozdiel 3-4 roky, teraz nerátam Sojča a Šalátu, ktorí extra sú skúsení, tak by som povedal, nie starí, ale skúsení, ale bol tam rozdiel asi 3-4 roky medzi Žilinčanmi a Komárňančanmi a aj tento fakt rozhodol. Ja si myslím, že áno, že predsa len je to cítiť v tomto mladom veku. 3-4 roky sú cítiť naozaj a bolo vidieť, že tých fyzických súbojov, ktoré sme mali, mali sme naverné. Využili sme v podstate to, že Žilinčani začali naozaj s mladým ústom. Jasné, čo sa týka Žiliny, tak tam to je trošku iné, lebo aj chlapci nevedia. Rozprával som sa aj s mladým Barim, že nevedia piatok večer sa dozvedie, že kto ide, takže majú to ťažké podľa mňa, ale Komárne sa dá byť stabilizované. Sice minulú sezónu ste mali problémy, tak povedia sa šťastie trošku, či ste sa zachránili. Teraz nechcem akože na COVID sa vyhovárať tak, ale teraz to vyzerá, že to mužstvo je lepšie, stabilizované a dá sa očakávať, že také problémy nebude mať a okolo, ja by som povedal, že to prvé 6 určite sa očakáva, ale je to ťažké po dvoch kolách. Po dvoch kolách sa ešte nedá povedať, uvidíme tí súperi, že čo nám ukážu. Minulý týždeň sme sa presvedčili, že dobrou organizáciou vieme hrať aj proti tým favorizovaným mužstvám, aj keď zase minulý týždeň sme smerom dopredu boli v podstate jalovi, že nemali sme nejaké šance. Ale vidieť, že chalani musia pochopiť, že naozaj, že s disciplinovanou hrou sa dá hrať proti každému. Jasné, ešte aj Bilu Vince a Krištof domov spomínal jedného hráča, že bolo to od. Keď sa ozdravia, sa vráti, tak to bude asi nejaká pomoc minimálne do ofenzívy. Určite dobre naskočil do tých našich prípravných zápasov, ktoré s nami absolvoval. Je škoda, že nemohol tieto prvé dva zápasy byť s nami a v podstate zbierať nejaké skúsenosti, lebo zase si myslím, že je rozdiel, keď príde zo 4. ligy do 2., že predsa len tá kvalita tých obrancov je vyššia, ale on zase ukázal, že boli dokáže dávať, či to je 4., 3. alebo 2. liga, tak ja verím tomu, že nám pomôže a pre mňa je dôležité, ale hlavne to, že on chce a nehľadá žiadne výhovorky, on chce hrať už aj teraz, len bohužiaľ, do tomu to zakázal, tak sme povedali, že nebudeme špekulovať, že radšej ešte počkáme týždeň a dáme tomu čas, aby sa uzdravil, aby bol 100% fit. Ďakujem Mirovi Karhanovi, trénerovi a gratulujem práve tomu, tej trpezlivosti, že si nevystriedal Pastoreka. Gratulujem za víťazstvo a aj tak ďalej. Ďakujem. Ďakujem aj ja. Bude to zajtra. Chalani, ja viem, ty už.